Tak ahoj, vítajte na kanáli For Oregon Fun, moje meno je Jan a dnes sa spolu pozrieme veľkým momentovým kľúčom na malý rázový uťahovák Parkside Performance, takže poďme na to, odbalíme ho. Model PPDSSA 12A1 sa predáva za 50 eur s 5-ročnou zárukou. V balení nájdeme užívateľský manuál. V kufriku je organizer a 4 nástrčné kľúče. Veľkosť 17, 19, 21 a 23 mm. Všetko sú to predĺžené nástavce, čo určite chválim, s hrubými stenami, ale podľa môjho názoru nepoužiteľné práve pre rázové uťahováky, pretože tieto nástavce uberajú na sile a ráze impulzov. Takže tá efektivita uťahováku s nimi bude o mnoho nižšia. Samozrejme, budú použiteľné. No a v balení je taktiež malý, ale za to kompaktný a výkonný rázový uťahovák pre 12V batérie X12V Team. No a v kufriku je dostatok priestoru pre uloženie so 4A, jednou menšou 2A a samozrejme je tu priestor aj pre nabíjačku. No a kufrík bez problémov zavreš. Dizajn a spracovanie uťahováku v sérii Parkside Performance je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Rovnako dobré je na tom spracovanie, kde plasty doliehajú absolútne perfektne, čo zaručuje pevnosť a tuhosť konštrukcie stroja. O niečo horšie je na tom ergonómia, pretože tu nájdeme iba minimum pogumovaných prvkov a taktiež s 2A nie je boh vie ako vyvážený, či už v ruke, alebo pre uloženie na pracovný stôl sa môže stať, že jednoducho padne. Preto určite odporúčam použiť 4A, ktorá jednoducho zvýši stabilitu na pracovnom stole a taktiež zabezpečí maximálny výkon pre brushless motor. Je určený pre nástrčné kľúče, jedna polovica, nájdeme tu teda robustný štvorhran s poistným krúžkom, kompaktný úderový mechanizmus a výkonný brushless motor s voličom sily, kde máme na jednotke 85, na dvojke 125 Nm, 200 Nm a 300 Nm pre utiahnutie, pre uvoľnenie je to až 350 Nm. Počet úderov je 3200 a uťahovák má 2700 otáčok. Je tu pravý a ľavý chod, taktiež poistka proti zablokovaniu a náhodnému spusteniu. LED pracovné osvetlenie, ktorého oneskorený dosvit je niekde okolo 10 sekúnd. Taktiež LED svetelná signalizácia stavu nabitia batérie v 3 leveloch. LED pracovné osvetlenie má veľmi široký rozptyl, peknú intenzitu jasu, vytvára iba minimálny tieň nad nástrojom a jeho oneskorené vypnutie je 10 sekúnd. Pozrieme sa aj na hmotnosť bez batérie, ktorá je veľmi nízka, 912 g. S 2A je to 1100 g. So 4A je to už 1308 g. A ak použijeme nejaký štandardný nástrčný kľúč, hmotnosť môže byť 1460 g. Osadenie nástrčného kľúča na štvorhran s poistným krúžkom ide pomerne ľahko. No a dúfam, že nástrčné kľúče na štvorhrane budú držať dostatočne a nebudú sa vyšuchovať a nebudú ostávať na skrutke po utiahnutí. Hlučnosť výkonného brašle z motora je v tomto prípade bezpredmetná, pretože ak sa neaktivuje úderový mechanizmus, hlučnosť je samozrejme nižšia. No a čo sa týka kultivovanosti motora, ide veľmi pekne a na tele sú cítiť iba veľmi jemnúčké vibrácie. Ďalej sa pozrieme aj na otáčky stroja bez zaťaženia. No a maximálne otáčky som nameral
2760, čo je o niečo viac, ako výrobca uvádza na štítku. Technické špecifikácie malého cvrčka vyzerajú veľmi slubne. Taktiež volič sily je rozdelený veľmi rozumne, kde na dvojke je 125 Nm a to môže zaujať množstvo motoristov na sezónne prezúvanie pneumatík osobného auta. Tu je ale potrebné si dať pozor a vždycky silu spoja overiť momentovým kľúčom podľa špecifikácií vášho osobného auta. No a samozrejme je potrebné si dať pozor aj akým nástrečným kľúčom sa uťahuje, pretože chrom vanádium nie je vhodné pre odovzdávanie impulzov práve z rázových uťahovákov. Na to slúžia kľúče chrom molybden a my si to teraz porovnáme. Všetky skrutky boli pred zimou dotiahnuté na 120 Nm, preto aktuálne nastavujem na momentovom kľúči 125 Nm. Vyzerá, že tam 125 Nm je. No a rázový utiahovák nastavíme druhý režim a použijeme chrom vanádiovým nastavec. Je vidieť, že s chrom vanádiovým nastavcom to jednoducho nepôjde. No vyskúšam tú istú skrutku uvoľniť s nastavcom z chrom molybdenovej ocele. A tu je vidieť ten rozdiel, kde úbytok sily spôsobuje práve nástrečný kľúč z chrom vanádiovej ocele. Je to naozaj extrémne veľký rozdiel, aký nástrečný kľúč sa použije. Teraz tri skrutky dotiahnem na režime 2. A overíme silu utiahnutia spoja momentovým kľúčom, kde je 125 Nm. Jemnučké dotiahnutie tu bolo, na tej druhej žiadne a ani na tretej nebolo žiadne dotiahnutie. No a teraz vyskúšame režim 1. Tu je počuť, že tá frekvencia úderu je proste slabá. Volím režim 2. Krásne povolilo 125 Nm. Volím režim 3. No a tu je počuť, už tá frekvencia úderov je niekde inde a volím režim 4, kde až 300 Nm. Veľmi pekne si myslím, že klepoce ten rázový uťahováčik a má veľmi pekné rázy. Na prezúvanie pneumatík osobného auta je cvrček viac ako vhodný. Jeho maximálna sila je ale až 350 Nm pre skrutky M16. Preto ho overíme momentovým kľúčom až do 350 Nm na prípravku. Začínam režimom 1, kde je 85 Nm na M16-kových skrutkách. Dotiahnem ich po dobu 3 sekundy. Na momentovom kľúči mám už nastavených 85 Nm. Jemnučké dotiahnutie. Jemnučké dotiahnutie na dvoch skrutkách bolo. Vyskúšame ich povoliť na režime 1. Povolené. Ďalej pokračujem režimom 2, kde je 125 Nm. Rovnako utiahnem skrutky po dobu 3-4 sekundy. Na momentovom kľúči nastavujem 125 Nm.
Režim 2 nemal ani jedno dotiahnutie spoja. Na skrutkách je teraz 125 Nm, vyskúšame ich povoliť. Krásne, každá skrutka povolená behom pár sekúnd. Volím režim 3, kde je 200 Nm. Na momentovom kľúči mám nastavených rovných 200 Nm. Na dvoch skrutkách bolo vidieť jemné dotiahnutie, vyskúšame ich povoliť na režime 3. Je na nich 200 Nm. Všetky 4 skrutky dokázal povoliť veľmi rýchlo. No a pokračujem režimom 4, kde je 300 Nm. Na momentovom kľúči nastavujem rovných 300 Nm. Jemné dotiahnutie. Ďalšie dotiahnutie. A aj na štvrtej skrutke bolo jemné dotiahnutie pri režime 4, kde je 300 Nm. Vyskúšame teraz tie skrutky povoliť. Je vidieť, že režim 4 300 Nm povolí, ale trvá mu to nejaký ten čas. Ja vyskúšam pre vás použiť aj 2 Ah batériu, ktorá je plne nabitá pre test a povoliť 300 Nm. Tu je vidieť, že rázový utehovák sa po chvíľke vypne. Znamená to, že 2 Ah mu absolútne nestačí a je nutné použiť pre maximálnu silu samozrejme chromolibdónový nastavec a 4 Ah batériu. Je to počuť, je to vidieť, je to aj cítiť, že ten rázový uťahovák má úplne iné rázy. No a 300 Nm povolil. Teraz všetky tie skrutky vyskúšam znova dotiahnuť na režime 4. Na momentovom kľúči nastavujem rovných 350 Nm. No a tu bolo vidieť poriadne dotiahnutie. Aj na druhej skrutke je poriadne dotiahnutie. Aj na tretej. Na každej skrutke ste mohli sledovať dosť veľké dotiahnutie spoja. Nastavím štvrtý režim a vyskúšam tie skrutky povoliť. Teraz by rázový utehovák mal povoliť jeho maximálnu silu 350 Nm. A povolil 350 Nm.
No a mohli ste sledovať predlžujúci sa čas uvoľňovania na sile 350 Nm, kde zo 4 skrutiek 3 povolil a tú štvrtú zatiaľ nie. Vyskúšam to ešte. Batéria je plne nabitá. Vyskúšame vložiť plne nabitú batériu. No a tu je vidieť, že so znižujúcou sa kapacitou batérie sa znižuje samozrejme aj výkon. No a s novou 4 Ah povolil 350 Nm, takže sú tu určite nejaké kritériá, keďže je to batériové náradie, ten špičkový výkon dosahuje, ak je plne nabitá minimálne 4 Ah batéria a ak je použitý správny chrom molybdenový nástrčný kľúč. Rázový uťahovák pre nástrčné kľúče 1 polovica rozhodne nie je iba jednoúčelový stroj. Pomocou adaptéru spravíte prechod z nástrčného kľúča 1 polovica na 6,35 mm, čo vám umožní použiť ho na rôzne aplikácie, napríklad ho využiť ako bežný skrutkovač, ale taktiež vŕtať otvory napríklad do mäkkého smrekového dreva, čo môže byť využiteľné aj pre tesárov.
Tak a máme tu záver recenzie na malého, ale celkom výkonného cvrčka. 12-voltovej sérii Parkside Performance pri M16-kách dosahuje výborných síl. Sú tu ale dve kritériá. Prvé, použitie správneho nástrčného kľúča z chrom-molybdenovej ocele. Mohli ste vidieť rozdiel. No a taktiež plne nabitá, minimálne 4 Ah batéria, v opačnom prípade s 2 Ah sa stroj bude vypínať. Takže čo sa týka výkonu, podľa môjho názoru doťahuje skrutky M16 na niekde okolo 280 Nm a ak máte splnené práve tie dve kritériá, povolíte aj 350 Nm, čo je podľa môjho názoru výborne. Sekundárne sa dá použiť aj na vrtanie alebo skrutkovanie, ale pozor, nie je to vysokootáčkový stroj, takže tieto aplikácie pôjdu pomalšie, ale samozrejme sa na tento účel stroj použiť dá. Čo sa týka nástrčných kľúčov, ktoré sú súčasťou balenia, nechcem ich vôbec kritizovať, je dobré, že sú tam, pretože stačí si dokúpiť momentový kľúč a na tento úkon budete mať vlastne kompletnú sadu, kde vlastne predĺžený nástrčný kľúč je výborné použitie práve pre momentový kľúč. No a čo by som mu vytkol v cene 50 €, podľa môjho názoru, čo sa týka technických a špecifikácií a vlastne výkonu spracovania, nie je čo, jedine, že tie nástrčné kľúče znova držia o niečo slabšie. No a to je to jediné, čo by som mu vytkol. Ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.